Milí priatelia, som rád, že sa k vám môžem prihovoriť. Som páter Ginepro, františkán z Trnavy. Dnes máme Popolcovú stredu a začíname pôstne obdobie. Dnes sa dáva popolec na čelo. Ako keby horár označil strom, ty pôjdeš. Aj popolec znamená, že všetko má svoj koniec a že na zemi je všetko pominuteľné. Napríklad sila. Určite si mnohí ešte pamätáte boxera, najsilnejšieho na svete, ktorý dlhé roky bol majstrom sveta v boxe, Muhameda Aliho. Každého zrazil pesťou. Ale keď bol starý, dostal Parkinsonovú chorobu a nebol schopný ani zvinúť lyžičku čaju. Ani nebol schopný hovoriť. Alebo krása. Izabela bola kráľovnou krásy, ale keď zomreli a týždňov prevážali horúčavé, aby pochovali v hrobke, otvorili truhlu a zhrozili sa nad ňou. Podobne aj múdrosť. Jeden génius rozmýšľal, šmykol sa, padol a zrazilo ho auto. A bol to Pierre Curie, objaviteľ rádia a aj nositeľ Nobelovej ceny. Teda vidíme, že všetko je pominuteľné, ako sa hovorí pri tom poznačení čela popolom, že pamätaj človeče, že praxia na prax sa obrátiš. Mnohé veci sa snažíme na zemi, ale práve najdôležitejšie je naša spása, ako skončíme po smrti. A preto sa snažíme dobre využiť toto pôstne obdobie. Si možno nejaké predsavzatie, napríklad, že nebudeme sladké, alebo čo možno ešte ťažšie, že sa zriekne médií ako televízie, internetu, mobilov. Jedna katechetka mi povedala, že keď sa pýtala deti, čo by sa zriekli, tak všetko, že áno, áno. A keď povedala, že televízia, mobilov, no tak to nie. To znamená, že asi toto je už pre dnešných mladých najťažšie. A potom veľmi dobre sme si v tomto pôstnom období spravili dobrú veľkonočnú spoveď. Istý kapucín vždy po spovedi povedal, Pán Boh zaplať. A so jeden hriešnik pýtal, a to Pán Boh zaplať za moje hriechy? Nie, ale za to, že vás to už netrápi. A teraz spravím dobrú spoveď, dobre prežijeme toto obdobie a potom budeme mať slávnostné Aleluja.